Bolo to dávno, pradávno. A možno nie až tak dávno. Jednoducho, žila raz jedna rodinka. I bohatstva, i šťastia, i radosti bolo u nich nadostač. Mali jedinú dcérku, ktorá vyrastala obklopená rodičovskou láskou. Jedného dňa ale mama ochorela a nebolo lieku, ktorý by jej pomohol. Keď cítila, že sa blíži koniec, zavolala svoju dcérku a povedala: Neplač toľko, milé moje dieťa. Vyrástla z teba už dievčina, ktorá, ak zachová moje rady, nikdy sa v živote nestratí. Ak ostaneš, dcerenka moja, po celý život statočná a dobrá, tak budem s tebou aj po mojej smrti. A vždy ti pomôžem, keď bude treba. Mamičenka moja, neumierajte mi. Nenechávajte ma tu samú. Čo si ja bez vás počnem, samučička, sama? Matka však už nárek svojej dcérky nepočula. Tíško dotlklo jej srdce. Žiaľ a smútok prebývali v predtým tak šťastnom dome. Cérka každý deň chodievala k matkinmu hrobu, poplakala si a stále si opakovala mamine slová, že musí byť statočná a dobrá. Keď nadišla zima, sneh prikryl hrob bielým ručníkom. Na jar, keď slnko ručník zložilo, otec si do domu doviedol druhú ženu. So ženou prišli aj jej dve céry, ktoré mali tvár peknú a bielu, ale srdce nepekné a čierne. Pre úbohú dievčinu sirotu nastali zlé časy. Čokoľvek urobila, nič sa macoche a nevlastným sestrám nepáčilo. Stále na ňu hundrali, odstrkovali ju. Mamka, prečo má tá hlupania vysedávať s nami za stolom v izbe? Do kuchyne ju treba vyhnať! A prečo má mať také šaty ako my? Aj tak ich má hneď ufúľané. Zbytočne všetko hneď zničí. Máte pravdu, cérenky moje. Kto chce chlieb jesť, musí si ho riadne zaslúžiť. I hneď daj tú parádu zo seba dolu. Odteraz je tvoje miesto iba v kuchyni. V kuchyni musela Neborka sirota od rána do večera ťažko robiť. Zavčasu vstávať, vody nanosiť, oheň rozložiť, oprať. Navyše, nevlastné sestry ju kde len mohli trápili a posmievali sa jej. Do popola nasypali hrach so šošovicou a prikázali jej to popreberať. Večer, keď už ustala, na miesto do postele kázali jej ľahnúť si do popola pri peci. A tak, že bola stále zaprášená a ušpinená, nazvali ju popoluškou. Jedného dňa sa otec chystal do mesta na jarmok. Pýtal sa svojich dvoch nevlastných dcér, čo im má doniesť. Pekné šaty, vyšívaný kabátec a čižmičky, perlový náhrdelník, náušnice s drahokamou a prstene, aspoň dva. Aspoň dva. A ty, popoluška, čo by si si prijala ty? Odlomte mi prvú halúsku, ktorá vám na ceste domov do klobúka brnkne. Tak sa i teda stalo. Otec nevlastným céram kúpil všetko, čo si zažiadali, šaty, perly, drahokamy. A keď sa cez zelený háj vracal domov, liesková halúska mu zhodila klobúk. Spomenul si na prosbu svojej popolušky, odlomil halúsku a vzal ju so sebou. Keď prišiel domov, nevlastným céram vybral z tašky, čo si želali, a popoluške dal lieskovú halúsku. Pekne sa mu poďakovala, potom išla k mamkinmu hrobu a halúsku zasadila na hrob. Tak ľútostivo tam nariekala, že jej slzy stekali dolu tvárou a halúsku polievali. Liesková halúska zapustila korene a vyrástol z nej pekný strom. Popoluška chodila k hrobu 3 razy za deň. Za každým priletelo na strom biele vtáča
A keď Popoluška vyslovila tajné želanie, vtáča jej zhodilo, čo si zažiadala. V tom čase usporiadal král slávnosť, ktorá mala trvať 3 dni. Pozvali na ňu pekné panny z celej krajiny, aby si z nich princ vybral nevestu. Keď nevlastné céry počuli, že aj oni tam majú ísť, potešili sa a začali sa vo veľkom chystať. Popoluška, i hneď mi vylešti črievice. Ideme do zámku na slávnosť. Nevyžehli moje brokátové šaty. Vylož všetky naše šperky, aby sme si mohli vybrať. Nepočuješ? Čo sa tu toľko šuchceš? Popoluška urobila všetko, čo jej nakázali, ale pritom si aj horko poplakala, lebo aj jej sa žiadalo ísť na tanec a uvidieť čvárneho princa. A tak zašla za macochou a poprosila ju, či by nemohla pustiť aj ju. Nedaj sa vysmiať, Popoluška! Celá si zaprášená, špinavá. Vari taká to chceš ísť do kráľovského zámku? Umiem sa, obriadím, hanbu vám neurobím. Iba jedným očkom sa chcem pozrieť, ako princ vyzerá. No, už dobre teda. Ak sa ti podarí z tejto misky, kde je zmiešaná šošovica s popolom, povyberať za hodinu šošovicu, môžeš ísť. Holúbky, aj vierdličky a všetky vtáčence pod belasou oblohou. Poďte, pomôžte mi preberať. Dobré zrnka do hrnčeka, ostatné do hrvolčeka. Oblokom vleteli do kuchyne 2 biele holúbky, za nimi hrdličky, napokon zašvitorili všetky vtáčence spod belasého neba a usadili sa okolo popola. Holúbky kývali hlávkami a urobili ťuk-ťuk, ostatné tiež ťuk-ťuk a povyberali všetky dobré zrnká šošovice. Za necelú hodinu robotu završili a odleteli. Nadšená Popoluška odniesla misku macoche a chcela už odísť na slávnosť. A kdeže sa ty zberáš? Na kráľovský zámok. Veď ste povedali... Povedala, nepovedala! Predsa nedovolím, aby sa moje dievky za teba hanbiť museli. Poriadnych šiat nemáš a ani tancovať nevieš. Po tých slovách ukázala Popoluške chrbát a s pyšnými, vyparádenými cérami sa náhlila do zámku. Popoluška ostala sama doma. Poplakala si a potom bežala k mamkinmu hrobu pod lieskou. Pozrela na strom a zvolala. Prosím ťa, vtáčatko, aj ty, milá lieska, do rucha zlatého oblečte ma dneska. Vtáča jej zhodilo krásne zlatom a striebrom popredkávané šaty a hodvábom a striebrom vyšívané črievičky. Popoluška sa rýchlo obliekla, poďakovala a utekala na slávnosť. Ani sestry, ani macocha ju veru nespoznali. Nazdávali sa, že je nejaká cudzia princezná. Taká pekná bola v zlatých šatách. Popoluška im veru ani na úm neprišla, lebo si mysleli, že sedí doma v špine a z popola opäť vyberá šošovicu. Kráľovský syn, mladý princ, šiel v ústretí peknej dievčine, vzal ju za ruku a tancoval len s ňou. S druhou sa nechcel zabávať a preto milú Popolušku ani z rúk nespustil. Popoluška tancovala s princom až do neskorého večera a potom sa zberala domov. Ešte si mi ani svoje meno nepovedala. A je to také dôležité, milý princ, ako sa volám? Pravdaže, páči sa mi a tak by som rád i tvoje meno poznal. Odprevadím ťa domov, cestou sa porozprávame. Ale Popoluška sa mu vyšmykla, rýchlo utekala domov a ukryla sa do holubníka. Princ ju prenasledoval, lenže naraz mu zmizla a tak pred domom, kde sa mu Popoluška stratila, vyčkával, kým nevyšiel Popoluškin otec. Princ mu povedal, že sa v holubníku schovala pekná dievčina.
poprezerali celý holubník, ale naozaj tam nikoho nenašli. Princ predsa len poprosil, či by nemohol i do domu pozrieť. A keď vošli do domu, popolušku v ufúľaných šatách našli ležať v popole. Veruju, princ ani náhodou nespoznal. Na druhý deň odišli na slávnosť obaja rodičia s dvoma dcérami. Popoluška rýchlo zbehla k lieske a zvolala. Prosím ťa, vtáčatko, aj ty, milá lieska, do rúcha zlatého oblečte ma dneska. Vtáča jej zhodilo ešte krajšie šaty ako predošlý deň a keď sa v tých šatách zjavila na slávnosti, všetkých očarila svojou krásou. Princ už čakal, kedy príde, hneď ju vzal za ruku a tancoval iba s ňou. Vyhlásil, že to je jeho tanečnica a nikomu nedovolil, aby s ňou čo len prehovoril. Keď nastal večer a Popoluška sa zberala na odchod, princ sa náhlil, aby videl, do ktorého domu vojde. Ale v poslednej chvíli sa mu stratila z očí a vbehla do záhrady za domom. V záhrade rástol veľký košatý strom, na ktorom dozrievali znamenité hrušky. Popoluška obratne ako veverička vyliezla na strom a schovala sa medzi konármi. Princ raz nevedel, kde sa stratila, a tak zabúchal na dvere domu. Otec i tento raz spolu s princom prezreli záhradu, bahy na strom vyliezli, ale nikoho tam nenašli. I prišiel tretí deň. Slávnosť pokračovala, lenže princa už nejaká iná dievčina nezaujímala a tak len vyčkával na svoju tanečnicu z predchádzajúcich dvoch dní. Macocha s cérami odišli z domu. A len čo sa stratili Popoluške z dohľadu, ona hneď odbehla k mamkinmu hrobu a zavolala. Prosím ťa, vtáčatko, aj ty, milá lieska, do rúcha zlatého oblečte ma dneska. Vtáča jej zhodilo prekrásne, zlatom, striebrom popredkávané šaty, aké ešte nik nevidel. A črievičky, tie boli celé zo zlata. Keď sa zjavila na slávnosti, všetci si išli oči vyočiť. Princ na inú ani očkom nepozrel a tancoval iba s ňou. Prišiel večer a Popoluška sa zberala na odchod. Princ ju chcel odprevadiť, no svižné dievča sa mu vyšmyklo a stratilo sa. Ale princ si tentoraz nachystal malú lesť. Prikázal, aby schody natrali smolou. Keď Popoluška bežala dolu schodmi, ľavá črievička sa jej prilepila a ostala na schodoch. Bola malá, krásne vypracovaná a celá zo zlata. Princ ju zdvihol a hneď na druhý deň šiel k domu, kde sa mu dievčina už dvakrát stratila. Zavolal si otca a povedal. Tu sa dievčina dva razy stratila. Len tu niekde musí bývať a ja ju musím nájsť. Mojou ženou sa stane iba to dievča, ktorému padne na nohu táto črievička. Nevojdi mi palec do tej hnusnej črievice. Tu máš nôž, odrež si s prstov. Keď budeš kráľovná, nemusíš už chodiť peši. Céra matku poslúchla, s prstou si kúsok odrezala, vtlačila nohu do črievičky, zaťala zuby od bolesti a vyšla z komórky k princovi. Usadil si ju ako nevestu na koňa a cválal preč. Prišlo im však prejsť popri hrobe, kde na lieske sedeli dva holúbky a tie volali. Pozri sa dolu, nehľad na líca, plná je krvi pekná črievica. Priveľká noha, črievička malá, nevesta pravá doma ostala. Princ pozrel na nohu a videl, že z črievičky presakuje krv. Zvrtol koňa a falošnú nevestu doviedol domov. Povedal, že mu nedali jeho dievča, aby si teda črievičku obula druhá sestra. Ibaže tá tiež mala problémy obuť malú, krásnu črievičku.
Nejde to, mamo. Petu nemôžem obuť. Obrež si z nej kúsok. Keď budeš kráľovnou, nemusíš už pešo chodiť. Céra matku poslúchla a urobila, ako jej kázala. Vyšla z komórky, zuby zatínala, bolesť premáhala a k princovi sa ponáhľala. Usadil si ju ako nevestu na koňa a odsválal preč. Lenže keď išli popri lieske, opäť dva holúbky na nej sedeli a takto volali. Pozri sa dolu, nehľad na líca. Plná je krvi pekná črievica, priveľká noha črievica malá, nevesta pravá doma ostala. Princ pozrel na nohu a videl, že z črievičky veru krv presakuje. Báj biele pančuchy sa už farbia do červena. Zvrtol koňa a falošnú nevestu odviedol domov. Ani toto nie je moja nevesta. Klamete ma! V tomto dome musí byť ešte ďalšie dievča. Je tu ešte moja nevlastná dcéra, ale tá ani na slávnosti nebola, iba v popole sa hrabe. Popoluškou ju voláme a... I hneď ju privete. Chcem ju vidieť. Ach, nie, nie, vaša jasnosť. Dievča je veľmi špinavé, škaredé. To nie je pre vaše oči. Povedal som. Nič veru nezostávalo, len zavolať Popolušku. Tá si najsám prv umila tvár a ruky a potom vošla. Princovi sa uklonila, sadla si na stolček, vyzula ťažký drevák a na nohu si nastokla zlatú črievičku, čo jej princ podal. Sedela jej ako uliata. Keď potom vstala a princa jej pozrel do tváre, spoznal v nej pekné dievča, s ktorým tancoval. Toto je moja pravá nevesta. Podaj mi ruku, milá moja, a od teba chcem vedieť tvoje meno. Popoluškou ma nazvali. Popoluška, si pracovitá a statočná. Povedz, staneš sa mojou ženou? Áno, princ môj. Vyslovil si podobné slová, aké mi povedala moja mamička a ktoré určite nikdy nezabudnem. Teraz už verím, že statočnosť a dobrota sú najdôležitejšie v živote človeka. A láska, Popoluška moja. Pretože ak láska sprevádza náš život, prináša veľa radostí. Len láska a vzájomná úcta naplňa šťastím. Macocha aj obidve sestry zbledli od zlosti, keď videli, akého ženicha dostala Popoluška. Princ posadil Popolušku na koňa a cválal s ňou domov do svojho kráľovského zámku. Keď išli popri lieske, dva holúbky volali za nimi. Pozri sa dolu, poboskaj líčka, panie je dobrá črievička. Uháňaj, ženích, nehľad na cestu, domov si vedieš pravú nevestu. Na to obidva holúbky zleteli z liesky, sadli si Popoluške na plecia, jeden na pravé, druhý na ľavé, a ostali jej tam sedieť. A čo sa stalo potom? To už isto všetci viete. Bola veľká svadba a Popoluška s princom žili šťastne a žijú podnes, ak nepomreli.